Keď chceš byť profesionálne najlepší, tak jednoducho nemôžeš tomu venovať 5 hodín denne, nemôžeš tomu venovať povedzme 2-krát, 3-krát do týždňa celý čas, budeš tomu venovať 7 dní do týždňa 24/7 a budeš naozaj dreť, budeš sa učiť, budeš mať nejakú morálku, disciplínu a všetky tieto veci. Takže to bola pod a krv. Ľudia dodnes si myslia, že my sme si sadli za nejaký počítač, hrali sme nejakú hru a mali sme fan. No absolútne nie. To boli proste momenty, kedy som sa rozbiť klávesnicu, zahodiť monitor a proste zapaliť počítač, pretože jednoducho ma to vytáčalo už. Takže to je naozaj všetko len nie zábava v určitom momente. Samozrejme, bol to krásny čas, bolo to krásne strávené detstvo, pretože mi to dalo veľa, ale veľakrát sú tam aj tie úskalia a také tie mínusy, negatíva, ktoré ľudia nevidia. Radi ich nevidia, pretože si to takto idealizujú. Niekedy je 12 hodín denne tréningu. Zobudil som sa, išiel som 4-5 hodín nejaký svoj individuálny tréning, potom hodinka 2 taktický tréning s tímom, potom 4-5 hodín bola nejaká tzv. PCBčka. No a potom kto chcel individuálne, alebo si už išiel zrobiť nejaké svoje. Ale ja som nemal osobný život. Ja som mal proste jednoducho len svoj tím, trénovanie a školu.